Prečo sa ľavica tak často požiera zvnútra? A prečo to my robiť nebudeme? Ak si niekedy pôsobil v ľavicovom prostredí, toto poznáš. Ľavica zvyčajne nepadá zvonka. Najčastejšie sa rozbije sama. Nie kapitalizmom, nie pravicou, ale vnútornými bojmi medzi ľuďmi, ktorí sú si v skutočnosti veľmi podobní. A toto nie je dojem. Je to známy a pomenovaný psychologický mechanizmus. Rakúsky neurológ a zakladateľ psychoanalýzy Sigmund Freud si tento vzorec všimol už na začiatku 20. storočia. V roku 1921 ho prvýkrát explicitne pomenoval v texte Massenpsychologie und Ich-Analyse. Freud tam zaviedol pojem narcizmus malých rozdielov a vysvetlil ním jav, ktorý sprevádza ľudské skupiny od nepamäti. Že najtvrdšie konflikty nevznikajú medzi úplne odlišnými ľuďmi, ale medzi tými, ktorí sú si veľmi blízki. O 9 rokov neskôr sa k tomu vrátil v diele Das Unbehagen in der Kultur. Tam už tento mechanizmus rozvinul ako základný zdroj napätia v civilizácii. Ako tento mechanizmus funguje? Keď sme si príliš podobní, ohrozuje to identitu. Keď ľudia zdieľajú rovnaké hodnoty plus rovnaký cieľ plus rovnaký morálny rámec, ego stráca jasnú hranicu, kto som ja. Mozog reaguje obranne, zveličí malé rozdiely, aby si zachoval identitu. Agresia sa presmeruje dovnútra. Otvorený konflikt s mocným systémom je náročný plus riskantný plus dlhodobý. Konflikt s niekým na našej strane je emocionálne dostupný plus bezpečnejší plus okamžite uspokojujúci. Výsledok? Agresia, ktorá mala ísť von, ide dovnútra. Malé rozdiely sa menia na existenčné spory. Zrazu nejde o stratégie plus priority plus taktiku, ale o slovník plus tón plus symboly plus drobné ideové nuancy. Tieto rozdiely sa nafúknú, lebo ego potrebuje mať pravdu, nie dosiahnuť výsledok. Skupina sa začne štiepiť. Keď sa mechanizmus nerozpozná, vznikajú podskupiny. Každá sa vyhlási za čistejšiu. Konflikt sa stane dôležitejší než cieľ. A hnutie sa rozpadá zvnútra, úplne predvídateľne. Prečo je toto pre ľavicu obzvlášť nebezpečné? Ľavica pracuje s morálkou plus hodnotami plus solidaritou. A to sú veci, ktoré sú hlboko previazané s identitou a egom. Čím silnejšia morálna motivácia, tým väčšie riziko, že sa narcizmus malých rozdielov rozbehne naplno. Nie preto, že by bola ľavica zlá, ale preto, že je hodnotovo citlivá. A teraz zásadný postoj. V novej ľavici si tento mechanizmus uvedomujeme. Vieme, že vnútorné konflikty vzniknú, ale nebudeme ich moralizovať ani nafúkovať. Keď sa objaví spor, pýtame sa: riešime cieľ, alebo si chránime ego? Nevytvárame imaginárne vojny. Neživíme vnútornú nenávisť. Nehráme sa na morálne olympiády. Naša priorita je jasná. Sústredíme sa na prácu plus dývanie plus nerovnosti plus kto má moc plus ekológiu plus zrovnoprávnenie žien plus budúcnosť. Nie na to, kto má správnejšie slová. Ak chceš bojovať s ľuďmi na svojej strane, toto miesto pre teba nie je. Ak chceš meniť svet k lepšiemu, nie si dokazovať vlastné ego, potom vitaj. Tu vieme, že tento mechanizmus existuje a práve preto sa ním nenecháme rozbiť.